Pri príležitosti Medzinárodného dňa detí pripravilo mesto Holíč v nedeľu 2. júna zábavné popoludnie. Na jeho organizácii sa spolupodielali klub turistov, klub výtvarníkov Genesis a Holíčske centrum pre deti a rodiny. Rozhodli sme sa, že budeme vždy spolupracovať každý rok s niektorou z organizácií miestnych, či už športových alebo kultúrnych. Tento rok sme si teda dovolili osloviť klub turistov, detský domov a klub výtvarníkov Genesis. No a tak sme nejako prišli na to, že urobíme program vlastne so zázemím v klube turistov. Je tu veľmi príjemné, pekné prostredie. No a keďže turisti, tak sme si povedali, že by tam určite sa mala objaviť turistika, tak pre staršie deti od 6 do 10 rokov je pripravená taká detektívna cesta, asi hodinková trasa so stanoviskami po tej trase, kde je potrebné splniť nejaké tie úlohy. No a tie menšie detičky, pretože pre nich by tá turistika bola predsa len náročná, tak sme si povedali, že bude stačiť prechádzka do areálu, krásneho areálu detského domova, kde majú pripravené také rozprávkové všelijaké stanoviská, úlohy a môžu sa tam vlastne spoločne s deťmi z detského domova, ktorí robia animátorov, môžu sa vlastne spolu zahrať a tiež splniť rôzne také drobné, jednoduché úlohy pre tie maličké deti a potešiť sa. Na každom stanovisku deti predviedli svoju šikovnosť, ale i vedomosti pri plnení nenáročných úloh, za ktoré získali sladkú odmenu. Po návrate do cieľa v areáli domu turistiky ich tu čakali ešte ďalšie možnosti zábavy. No, keď dojdú detičky z ďalekej túry, určite pôjdu po prírode, takže uvidia vtáčku, prírodu okolitú, tak tu pre nich chystám veľký strom, kde nakreslá to, čo uvideli, vtáčky, veveričky, možno aj nejakého motýlika alebo nejakého chrobáčika. Tam u nás v stane zase máme pre tých najmenších, ktorí nebudú chcieť kresliť pucle, ktoré budú skládať alebo kresliť na výkresy alebo na tabuli proste zážitky alebo to, čo sa im ľúbilo najviacej v tento krásny deň. Po absolvovaní jednej či druhej trate a po návrate späť v slnečnom až horúcom počasí prišlo určite vhod malé občerstvenie. A kto chcel, mohol si po príjemnom osviežení ešte chvíľu zašportovať, nechať si skrášliť tvár pomaľovaním i opieť si na ohni špekáčiky. Robíme to s klubom turistov, s detským domovom, s klubom výtvarníkov Genesis a som veľmi šťastná, že sa medzi nimi našlo veľké množstvo obetavých dobrovoľníkov, ktorí radi prišli takúto akciu pre deti pripraviť, pretože ona naozaj, nemyslím si, že by bola náročná až tak veľmi finančne, ale je hlavne náročná na personál, na ľudí, ktorí okolo toho musia byť a vytvárať vlastne pre deti to pekné prostredie, takže našlo sa ich dosť. Som za to šťastná, pretože je nedeľa po obede, viem si predstaviť, že si mnohí z nich mohli spraviť iný program, ale rozhodli sa venovať to nedeľnejšie poobede deťom a to je pre nás asi to naj.